konečne Škoda postavila auto aj pre mňa. Trvalo je to síce dlhšie, než som čakal, ale výsledok stojí za to. Keďže modná vlna SUV-čiek neustále pretrváva, prvé 7-miestne auto z dielne českej automobilky nie je rodinný van, ale veľké SUV. A mňa práve teší, že auto od Škodovky pre mňa je nielen jej najkrajší súčasný model, ale jedno z najkrajších SUV na trhu vôbec. Otázne už len je, či na Kodiaka, ako si hovorí česká novinka, budem aj v skutočnosti mať, pretože Škoda si vie za svoje auta vypýtať. Nedávno prebehla mediami správa, že po značkách ako Ferrari a Porsche je Škoda tretia v poradí, ktorá najviac zarába na svojich modeloch. Ceníky by měly být zveřejněny na pařížském autosalonu, to znamená na přelomu října pro první země. Pro Slovensko zveřejníme na konci roku a zároveň začneme brát první objednávky, tak aby první zákazníci si mohli už svého Kodiaka objednat přímo pro sebe. Na Slovensko přijde začátkem příštího roku, březen, marec. Ty ceny ještě nejsou úplně finálně odsouhlasené, ale vzhledem k velikosti auta, k třídě auta, se budou pohybovat někde na úrovni dnešního Superba. Naživo ma príjemne prekvapilo, ako Kodiak vyzerá kompaktne. Podľa prvých fotiek by som vôbec nebol povedal, že je dlhšie len o 4 cm v porovnaní s Octaviou kombi. V porovnaní so Superbom kombi je zase kratší až o 16 cm. V podstate je to len trochu prerastené kompaktné SUVčko, postavené na spoločnej platforme s Tiguanom a Seatom Ateca, s ktorým bude zbiehať aj z jednej výrobnej linky. Len je samozrejme predĺžený, natiahnutý do dĺžky, natiahnutý aj rázvor a o nejaké 4 cm širší v porovnaní s Tiguanom. Ja vôbec nemám slova, lebo som sa veľmi tešila na to stretnutie. Neskutočne veľa som počula o tom, aj som trošku poštudovala a to stretnutie je opravdu pre mňa veľmi vzácne. Zaujala ma asi tým, že je taká nenápadná a kvalita je naozaj veľmi dobrá a v našej rodine už predtým, ako som ja začala spolupracovať so Škodou, tak vždy sme mali v rodine len Škodu. Moja rodina vždy mala Škodu doma. Vyrastala som vo Filakove, som sa narodila tam a práve moja maminka hovorila, že oni mali prvé auto vo Filakove a to bola Škoda. A to mám ešte tú fotku tu, že mali bielu Škodu. A potom už moja rodina, otec, maminka už si kupovali vždy Škodu. Mne sa ľúbi, veľmi sa mi ľúbi. Už od začiatku, keď som počul, že Škodovka pripravuje niečo do tohto segmentu SUV, tak som bol rád, teraz keď to tu vidím naživo, tak je to veľmi pekné auto. Rozmerovo sa Kodiak plus minus na centimetre drží na úrovni svojich hlavných konkurentov Kia Sorento a Hyundai Grand Santa Fe. Zvedavý som ale, ako si českí inžinieri poradili s vnútorným priestorom. Mimochodom, jedna z vychytáviek nového Kodiaka, ochrany dverí, s ktorými kedysi prišiel Ford ako prvý, ale odvtedy som ich na žiadnom aute nevidel. U Kodiaku budú súčasťou štandardu vo vyšších výbavách. Tradičné rodinné auto musí mať záclonky na oknách. V niektorých vystavených autách sú tu vyklapateľné stolíky. Auto, v ktorom sedím ja, má takýto vak s dekou. Zíde sa. Práve na vnútornej šírke cítiť, že je to kompaktné SUVčko. Že predsa len je to auto v kategórii Tiguana. Ale zase na dĺžku veľmi solidné miesto, aj na chodidla, na kolena. Ja patrím sice medzi menších, ale tu je ešte veľa, veľa rezervy nad mojou hlavou. Zadné sedadlá sa dajú posúvať, zaklápať operadlá je možné, aby tvoriť si pohodlnejšiu polohu pri cestovaní na dlhšie vzdialenosti. No a podobne ako Volkswagen Tiguan, aj Kodiak ponúkne vo vyšších výbavách trojzónovú klimatizáciu a vyhrievanie zadných sedadiel. Kompaktnosť vnútornej šírky auta vidieť tiež na rozdelení zadnej lavice v pomere 40-20-40, čiže nie sú tu tri samostatné rovnaké sedadlá. Na šírku by to zrejme nevydalo. No a ďalšie zo Simply Clever riešení
špeciálna opierka hlavy na spanie. Idem si ju hneď vyskúšať. Toto som ešte nevidel v žiadnom aute, ako to funguje. No, moment. No, jednoduché riešenie, ale funkčné. Dvere sú ináč ľahučké na to, ako vyzerajú robustne. A ďalšia pozitívna vec, Prahy sú zakryté. Čiže v zimnom období sa neušpiníte. V akej farbe auta máme hľadať vícukerekeš na cestách? No tak to je ťažké. To je práve, že ako sa mi mení nálada, tak podľa toho by som potrebovala tie farby. Takže neviem, no, to by som najradšej navrhla, aby som mala tam zo pár aut. Neviem práve, že čo chcem byť. To je otázka, že či chcem byť tá, ktorá, vieš, taká ako zapadne do krajiny. Alebo chcem byť taká výstredná a že aby si ma všimli. Je to veľmi ťažké, lebo tie farby sú nádherné. Super, kombi alebo kodiak? Jednoznačne kodiak. Dôvody? Tak myslím si, že určite hlavný dôvod je dizajn. Čo považujete z praktického hľadiska za výhody kodiaka? Porovnaj so Superbom napríklad, ktorý jazdíte teraz. Asi to, že keď jedného dňa budem chcieť mať veľkú rodinu, tak sa všetci do toho auta zmestíme, teda budeme si mať kde sadnúť. To je asi jediná výhoda oproti Superbu. Pýchou kodiaku, ako v prípade každej škodovky, má byť samozrejme batožinový priestor s rekordným objemom v danej triede, ktorý má hodnotu 720 litrov. Už na prvý pohľad vidie, že je naozaj obrovský, no a ani v jeho prípade nebudú chýbať tzv. Simply clever riešenia, ako háčiky, tradičná baterka vyberateľná, deliace steny, operadla sklapateľné z kufra, či vysúvateľné ťažné zariadenie. A teraz ďalšia verzia 720 litrového kufra s medzipodlahou, ktorá je delená na dve časti, podobne ako to má Nissan Qashqai, s tým, že jednotlivé diely medzipodlahy sa dajú využiť ako fixovacie steny. Kufor je naozaj, naozaj hlboký a veľký. A ešte jeden praktický detail, pokiaľ radi beháte po lese a nechcete si zašpiniť kufor špinavými topankami, prednú časť medzi podlahy stačí otočiť. Hodí sa aj napríklad, keď vám pri nákupe niečo začne tiecť alebo čokoľvek špinavé potrebujete odložiť do kufra. Hlavným dôvodom, prečo je kodiak prvou škodovkou pre mňa, je tretí rad sedadiel. S vyťahnutým tretím radom sedadiel ostáva vzadu 270 litrov objemu, čo je stále dostatočný priestor aj na kočiar, podvozok a nad neho vanička, prípadne základné detské školské tašky, pomôcky. Super vec je, že pláto sa dá schovať do podlahy. Samotný tretí rad sedadiel je sklápateľný iba manuálne. Automatické sklápanie by predražilo auto, ale teraz to neviem ukázať, ako sa to sklápa, lebo sedačky druhého radu sú posunuté úplne vzadu, čiže aj tá manipulácia bude asi dosť tesná, bude veľmi záležať na polohe druhého radu sedadiel, ale tam je dosť veľká priestorová rezerva, aby sa vytvoril miesto aj pre pasažierov v druhom aj treťom rade. Chcem si ale vyskúšať, ako sa sedí hlavne úplne vzadu. Teraz sa mi to podarí. Dobre, posunieme. Poďme na to. No, ale toto je veľmi dietné sedenie, teda aj v porovnaní s Hyundaiom Grand Santa Fe. To auto som mal možnosť rok jazdiť, čiže mám ho veľmi dobre v očiach, mám ho veľmi dobre zažité, odsedené a
toto je o triedu slabšie sedenie. Aj čo sa týka tvaru, veľkosti sedadiel, aj priestoru, je to vyslovene také núdzové detské sedenie, že pre deti len do určitého veku, ale na také bežné jazdenie po meste, prepravu rodiny, to bude stačiť. Výhodou Kodiaka v porovnaní so súčasnou konkurenciou je široká ponuka motorov. Začína benzínovou 1.4 v dvoch výkonových verziách, potom tam je benzínový 2-liter TSI a tiež 2-litrové TDIčko, ktoré bude v ponuke minimálne v dvoch výkonových verziách 110 a 140 kW. Kodiak sa bude vyrábať ako predokolka aj štvorkolka. Na výber budú 3 prevodovky, 6-stupňová manuálna a 2 verzie automatickej prevodovky DSG. Kedy je v pláne avizovaná hybridná verzia? Tak hybridní verze od Kodiaka není ešte potvrzená. My říkáme, že naším prvním hybridem bude v roce 2019 auto na bázi Superba dnešní. A potom budú následovať další varianty, ale to, co je potvrzené, to, co je odsouhlasené a součástí našich plánů, tak je super. Ak sa mi niektorá časť interiéru Kodiaku naozaj veľmi páči, tak to je kokpit, pracovisko vodiča. Veľký palec hore dizajnérom za to, že sa im podarilo zachovať aj v sérii základnú architektúru palubnej dosky z konceptu Vision S, len samozrejme ju museli trošku zracionalizovať, čiže ubudlo dotykových displejov, je tu len jeden základný veľký stredový, ale celý dotykový na rozdiel od systému napríklad Superbe. Určite ste si všimli, že je vyčistený o tlačidla okolo. Aj tieto základné ikony sú vlastne dotykové, nie sú to tlačidlá, čiže celá táto plocha je jeden veľký displej. Kodiak môže byť kompletne pripojený na internet, vrátane Google Maps, funguje to vraj výborne, uvidíme, vyskúšame na prvých testovacích jazdách. Na prvých fotkách vyzeral veľmi podobne Superbu a Octavii, ale naživo je to úplne iné. Horná časť palubnej dosky je tvarovaná horizontálne a tiež tento ovládací stredový panel je zosunutý viac dole, šikmo, navodzuje to hneď inú atmosféru. Sem pred radiacu páku sa dá zasunúť mobilný telefón, ktorý môže byť bezdrôtovo napájaný, no a pochvalu dávam tiež novej hlavici radiacej páky automatickej prevodovky. Ku klasickým režimom jazdy, ktoré poznáme zo Škodovky, v prípade Kodiaku pribudol samozrejme režim off-road. Naozaj ten interiér vyzerá priestranne, cítim sa tu takmer ako v Superbe, vôbec by som nepovedal, že toto auto je veľkostne príbuzné Octavii. Veľmi fajn je tiež vysoká poloha sedenia. Kvalitatívne mám tiež dobrý pocit aj z vypracovania materiálov. Čo sa týka výbavy, Kodiak ponúkne úplne všetko, čo má tiež Superb, ale aj nejaké veci navyše, napríklad kamerový systém. Všetkým podrobne sa ale budem venovať v prvej jazde.